To detské hračky učiča názov. Kde sú asi? Súboj titanov. To čaš? Hej. To svetlo, to dobré efekty, ne? Hej. To ti nevyšlo vôbec. Všimaj sem. Ani ide aj tak. Jak by ho bili, ne? Lebo také dá sa. Dneška to budete mať na YouTube. Daj pokoj, než tam dáš nejaké mená. Ale což na co meno? Bude váš čud. Daj do toho, do Wi-Fi. Wi-Fi. Tak Ferryho, či ne Ferryho, Kever, rap. Trapné psa. Dobre. Ja. Jak to? Oh yeah. Aha. Ty, aj tu. Nič, neznáme s tým narábiac. Treba taký. Musíme ešte naučiť sa veckej. Treba taký. A na YouTube nie sú tie videá? Určite sú. Daj napíš, že Fizola a uvidí sa si na nájde. Fizola. Ten taký pekzoši môj. Fizola triky. Čakaj, že to spustíme dolu brežkom. Uvidíme, a aspoň také väčšie, to také posunie. Tu pušti peťko dolu. Je tak. To je truba. Postojačky. Tak. Hej, tak jak to má ísť. A na si menší spát. Spúš. Nezna to puštiť. Nezna to puštiť. Šliskam, dávaj. Ja že to tak má ísť, hej, tak tu. Hej. To aj nepojde na tým, podľa mňa. Lebo iba my neznáme. Vidíš to, bude tu. To má ide. Ide, ale to musí mať menší spát a dať sú také... Abo nakloníme stôl. Nie, nepreháňajme to tak. To nie je, to je dobrý nápad, podľa mňa. Keby sme naklonili Peťko, by išlo, ne? Nie, ideme na cestu do Pušťac. Ideme vonka z Košic. No už pôjdeme aj do domu, či? Však je, po drahé. Nejaká deska, keby bola vonka, ne? Poď sa kúpime, čo to nie je také. Nejaká deska, ne?